Takže v prvom rade by som sa chcel poďakovať mladížskému klubu ŠBK Handlova, konkrétne Janovi Beránkovi a jeho týmu ľudí, ktorí sa postarali na za skvelé podujatie. Za tých 8-9 rokov, čo organizujeme tieto regionálne kola, si dovolím tvrdiť, že toto bolo jedno z top zorganizovaných podujatí. Troška nás mrzí, že ešte stále pretrvajúce problémy s covidom nedovolili prísť všetkým tímom, ale aj napriek tomu sa tu zišla naozaj kvalita. Čo teda nejde úplne o to, ale samozrejme decka, ide o to, aby mali decka radosť a aby sa zábavili, aby sa tešili basketbalom, o tom je tento projekt. Pokračujeme ďalším regionálnym kolom v Spišskej Novej Vsi, ešte nás teda čakajú 4 regionálne kola, jedno veľké finále, takže veľmi sa tešíme. A ešte rád by som sa chcel poďakovať mládežnickému klubu ŠBK Handlova za spoluorganizáciu. V prvom rade sme strašne radi, že tomuto vôbec došlo a po tom výpadku covidovom aj spôsobeným sme mohli odohrať tento turnaj. Vďaka SBA, vďaka organizátorom Handlovej za to, že tento minibasket show sa mohol uskutočniť. Pre nás to bola super akcia, decká boli spolu, zasúťažili si, zahrali si taký ten minibasket a mohli sa porovnať s ostatnými, samozrejme, svojimi rovesníkmi. Takže sme veľmi radi, že sme mohli prísť. To tretie miesto je samozrejme pekné, ale v prvom rade nám ide o to, aby sa súťažilo, aby decká mali ten pohyb, ten, ktorý im chýbal. Takže tá podstata bola naplnená a sme veľmi radi, teda, že sme tu mohli byť a že sa to skončilo. Týmto všetko pozitívne. Sme veľmi radi, že Slovenská basketbalová asociácia nám umožnila právo organizovať niečo takéto v našom meste. Je to po dlhom čase, po covide, takže prispieje to k ďalšej motivácii tých mladých detí, aby športovali, aby vykonávali nejakú pravidelnú aktívnu činnosť. Ja si myslím, že až nebudú ďalšie nejaké opatrenia, tak pomalinky, ale isto sa rozbiehame do takého normálu a chcem sa poďakovať toto cestou aj všetkým klubom, ktorým prišli, organizátorom, pomocníkom, Základnej škole Mierové námestie, mestu Handlova a všetkým partnerom, ktorí nám umožnili, aby sme mohli prežiť takýto pekný basketbalový deň tu u nás v Handlovej. S výkonom našich oboch družstiev som veľmi spokojný. V podstate pre, myslím si, že 90-95% tých detí to bola prvá akcia takéhoto typu, takže sa skôr zoznamovali s tým prostredím, s tými súťažami a tým, že sme to dosiahli to druhé miesto, myslím, že ich to môže ešte viac pozbudiť do ďalšej práce. Gratuláciu. Tak tento turnaj je perfektná možnosť pre najmenšie deti vidieť prvýkrát, zažiť atmosféru basketbalu vo veľkej športovej hale, zapnutá tabula, rozhodcovia, súperi z iného klubu. Pre väčšinu tých detí, myslím, zo všetkých klubov to bola prvá príležitosť. Hodnotiť výkon družstva, podstatné najmä to, určite sme radi, že sme vyhrali turnaj, to vždy poteší, ale najpodstatnejšie je to, že tie deti to bavilo, videli do seba maximum, videli sme u detí, ktoré na tréningoch sú melancholické, nezašprintujú, zistili sme, že vedia šprintovať, vedia súťažiť, vedia sa radovať z víťazstva. Čiže určite jedno veľké pozitívum, ale to si myslím, že bolo pre všetkých trénerov. A do ďalšieho tréningu si myslím, že pre tie deti je to hlavne motivácia, aby ich to bavilo, aby vedeli, že šport nie je iba o pravidelnom trénovaní a o tom, že niečo od nich chceme, ale je to aj o tých súťažiach, vidieť, zasúťažiť si proti ostatným družstvám. Myslím, že nám to dokáže pomôcť aj pri náboroch, získať ďalšie deti do basketbalového klubu, keď prídu deti zajtra do školy s medailami, pochvália sa, že vyhrali turnaj, že pôjdu na finále do Bratislavy. Takže verím, že nám to priláka ďalšie deti do basketbalu a budeme mať viacej detí a budúci rok sa znova budeme môcť zúčastniť v basketbale.